Po toľky mestom Košice tentokrát zamieria mimo centrum a dokonca až do Košického lesoparku. Stretneme sa na Hornom Bankove, kde je konečná zastávka autobusu číslo 14 a pozrieme si celú lokalitu Bankov. Tá bola známa už od 16. storočia, neskôr ako kúpele, pretože dokonca sa tam udial zázrak. Slepcovi sa prinavrátil zrak. My si povieme nielen legendové, ale aj skutočné dejiny tejto lokality, ktorá pre Košičanov je veľmi známa, no nie len pre nich. Napríklad Čándor Máraj ju opísal vo svojej knihe. Potulky lesoparkom Bankov sa začnú na Hornom Bankove pri zastávke MHD v piatok o 15.30. V sobotu máme pripravených ďalších 6 turnusov a v nedeľu ďalších 5. Viac nájdete na www.potulka.sk. A ešte jedna pripomienka, turnusy o 17. hodine v piatok, v sobotu ani v nedeľu sa nebudú konať, pretože už vtedy býva v lese tma. Naproti tomu však pridávame dva turnusy v nedeľu o 13. a o 15. ktoré povedie na slovo vzatý odborník na Bankov, doktor Jan Gašpar, ktorý je aj riaditeľom štátnej vedeckej knižnice v Košiciach.